A teraz sa podržte, pretože to, čo vám ukážem o chvíľu, vám prevráti pohľad na celý priebeh vojny. Teraz vám ukážem dve mapy, ktoré zobrazujú situáciu na ukrajinskom fronte. Dobre si ich prezrite. Tu je prvá. Takto vyzeral ukrajinský front 1. decembra 2022, teda v prvý rok vojny, krátko potom, ako Ukrajinci oslobodili mesto Cherson aj s územím na pravom brehu rieky Dneper. Druhá je z 30. júla 2025. Že sa vám zdajú takmer identické? Vôbec sa nemýlite, presne o to ide. Teraz, prosím, upriamte pozornosť na oblasť, ktorá je orámovaná červenou farbou. Viete, na čo sa pozeráte? Sadnite si, ak už nesedíte. To, čo vám teraz poviem, vás možno šokuje. Ide o najväčší súvislý ruský územný zisk za viac ako 2,5 roka vojny. Od začiatku decembra 2022 do konca júla 2025. Áno, dobre počujete. Po všetkých tých bojoch, 100 000 mŕtvych, miliardových výdajoch a utrpení civilistov, toto je všetko. Pre viac analýz sleduj Za hranicami. Celé videá nájdeš na našom YouTube.